Ahojte, milí priatelia, vítam vás pri ďalšom pokračovaní meltologického výskumu Slovenska. Včera som bol v Lučenci a našiel som tam niekoľko zaujímavých meltologických úkazov. Robím toto video už druhýkrát, lebo prvýkrát som mal nejaké problémy so zvukom, tak si myslím, že bude lepšie. OK. Takže toto je budova tzv. Synagógy v Lučenci. Samozrejme, synagóga je krycí názov, maskovanie nejakého pôvodného účelu, ktorý možno ani nie je známy tejto budovy. Je to budova Starého sveta, nie je dôvod, aby v Lučenci bola takáto obrovská synagóga, keď tam nežije, neviem, ani 1% Židov. Vidíte klasické známky toho grécko-rímskeho alebo starého štýlu, kupoly, antény, oblúky, stĺpy, vidíte, stĺpy. Takže pozrieme sa bližšie na túto budovu. Je to tehlová budova, ako môžeme vidieť. Všade sú tehly, veľa tehál, je postavená z tehál. S nejakou povrchovou úpravou, štukou, omietkou, ktorá na niektorých miestach ešte vydržala. Striežka. Tu v niečo bolo, samozrejme nejaká výzdoba. A ukážeme si, tuto už vidíte nejaké poškodenie. Poškodenie tepelné tejto budovy, ktorá údajne bola postavená v roku 1926, čomu neverím. Je to oveľa staršia budova, oni prepisujú. Umeň, toto je môj prst, prepáčte, viackrát sa mi to stalo, že tam bol prst, budem si už na to dávať pozor. Toto je oveľa staršia budova, ale menia, oni tie dátumy prepisujú históriu, hore-dole, si vytvárajú tú časovú os. Vidíte, toto je tepelné poškodenie. Spekanie, o tom som už hovoril v minulých videách, že dochádza k spekaniu tehál. Ak ste to nevideli, pozrite si to v minulých častiach. Sintering, vysvetľoval som, ako sa tehly spájajú do blokov, do väčších blokov a menia sa na kameň, to je polymorfizmus, to ešte vysvetlím v nejakom ďalšom teoretickom videu. Ale tu vidíte bloky v tej stene, ktoré tam pôvodne neboli, mali dosť tehál. Videli ste, koľko tehál mali, keď mali na 95% z tejto budovy tehly, tak si myslím, že nemali žiadny dôvod tu nahádzať takéto skaly náhodne do steny, ktoré sú, majú aj nejaké špeciálne vlastnosti, ktoré by bolo ťažké zohnať také skaly, aby im takto zapadali a mali prednú stranu hladku. Nedáva to logiku. Tuto vidíte ešte kúsok pôvodnej omietky, ale je to všetko stehál a oni to celé premalovali na takúto pieskovú farbu, aby to tak nevyskakovalo, že medzi tými červenými tehlami je zrazu nejaký šedý alebo takýto pieskový blok v stene. Hej, že tak to celé premalovali. Tuto vidíte, takáto bola tá úprava pôvodná. Veľmi kvalitne dokázali robiť veľmi kvalitné materiály. Vyzerá to ako, ja neviem, žula alebo nejaký kameň z takých kamienkov. Je to veľmi jemné, upravené, je to úplne vyhladené. To je taký jemne drsný povrch a tento povrch má podľa mňa stovky rokov. Stovky rokov, neviem, nie to v 1926 podstavené, tomu neverím. A vidíte, že to bolo stehál a to je iba povrchová úprava. Tu vidno kúsok tehly, toto nie je kameň. Nie je to kameň. Povrchová úprava, poďte sa, jak to mali krásne vyzdobené. Tuto zase tá striežka, tuto to ešte neopadalo, ale ináč tá omietka tu na už je všade preč, že sú obnažené tie tehly, ale predtým to bolo všetko pokryté takouto štukou, takýmto krásnym akože úpravou, takéto koleničky, rímsy, všelijaké reliefy. A ako tuto napríklad vidíte tento prvok, ale toto už samozrejme je majstri dnešní. Dávali tam novú strechu, tak tam našvácali takto maltu, guče, ani sa neunúvali opraviť tam tieto kolajničky, túto rímsu, ako tento relief vôbec. Tak ako je to napríklad túto, poviete sa, vypracované, oni mali veľký zmysel pre detail, pre ornament, pre krásu. A celé to museli naplánovať tieto budovy architekti a vymyslieť stavebný postup, stehál celé a mali na obrovské množstvo tehál, keď nemali žiadny dôvod tam dávať tie kamene. Poďte sa, jak to pekne vyzdobovali. Vidíte to? Tuto táto časť.
alebo aj tie stĺpy, toto. Že tuto ešte kúsok omietka drží. Táto časť budovy je pomerne nepoškodená. Tu na je len malé poškodenie, keď to porovnáme. A toto napríklad vidno, že to je stehál, hej. Že tuto tie tehly nechali troška trčať, aby na tom mohli urobiť potom takúto úpravu, že toto tam potom doplnili, túto štuku, túto omietku, kde to už väčšinou, ale bolo to tiež urobené stehál, všetko. Ten základný tvar, aj stĺp, ktorý nie je kruhový síce, ale má nejaký N-uholníkový tvar stehál a na tom je urobená tá úprava povrchová, aby to bolo pekné okrúhle. Je to kameň. Tu vidíte už to ničenie, nejaký blok. Tie tehly sú tu také troška porozhadzované, ako by postlačané, postavené a poničené. Troška takto to postupovalo hore. Tu ešte nie je také veľké to ničenie. Tuto vidíte, že vlastne to odlomilo kúsok tej tehly. Tuto je tá pôvodná, tu vidíte, aká hrubá vrstva to bola, že to bolo celé pokryté takou glazúrou, taký finish, taká fasáda, ale tuto vidíte poškodenie na tej stene, že už postupuje, že to je x-faktorovaná budova, že to je rozstavené, že to je sinterované, tuto menšie také bloky, tuto už taký väčší blok. Toto tu. Toto napríklad, hej. Dve tehly alebo tri tehly sa spojili z akéhoto bloku. Nedali tam taký kameň postojačky. Ešte už viete, čo máte hľadať, nechcem robiť zase, viem, že dlhé videá nie je dobre robiť. Vám do tém iba ukážem troška, že čo, však to vidíte, že tam nenahádzali do tej steny tieto kamene, keď mali dosť tehál, nemali žiadny dôvod toto takto robiť, nie je to pekné, nie je to šikovné, ani funkčné, je to poškodené, všetky tieto... Napríklad na tom divíne a vo Filákovú tam je väčšina z takéhoto materiálu a povedia, že to je zo skál postavené, ale tiež sú tam kdesi tehly, alebo niektoré aj celé steny, však ste to videli, ak ste to nevideli, si to pozrite. Ale tamto mi na to niekto reagoval, že to oni mali málo tehál, ale akože dobre, tak keď mám málo tehál, tak neurobím takú vec, že stávam z kameňa a hop, občas tam šupnem hociakom smere tehlu. Akože to je blbosť, nie? Keby som už mal málo ťahal, tak ich použijem buď na menšiu budovu, inú, a túto robím zo skál a nebudem to tam miešať do toho tej tehly, alebo robím tie oblúky, ktoré sú často z ťahal zachované, ale vidíme, že aj tie oblúky sú často z kameňov, pretože niekde to neprebehlo, to som vravel, že ten proces na tých oblúkoch, to teplo sa sústredí do stredu toho oblúku, do ohniska. A zostane nepoškodený často ten oblúk, alebo až posledný sa poškodí. Ale veľakrát sme videli aj tie oblúky z kameňa. Čiže keď málo ťahal, tak by robili všetky oblúky z ťahal. Lebo urobiť z kameňa ten oblúk sa ani nedá. Keď, neviem, či ste to videli napríklad v tom Filakove a tak. No ale tu naopak je takmer celá budova z ťahal. Ja neviem, 95 alebo aj viac percent budovy je z ťahal. A zrazu sú na náhodných miestach nahádzané nejaké kamenné bloky. Vidíte, že to je takto sinterované vodorovne, akože tu je rozbité viac. Boli veľmi šikovní, nepotrebovali tam dávať tie kamene. Tu na vidíte napríklad vstup tej budovy alebo jednu z vchodov. Tu ešte sú tieto stĺpy pekné, takto to pôvodne vyzeralo, takto to vidíte aj táto brána, akože tuto už to odpadlo, tá omietka, ale celé to bolo takto pekne vyzdobené, úplne krásne. A všetky materiály veľmi kvalitné. Tuto som ten stĺp odfotil, ten je takmer nepoškodený, plánoval niekoľko 100 rokov. Sú tam síce tie dierky, že mohlo to troška akoby byť zohriaté, ale vyzerá to, že je to úplne OK, že to je nové. Ja si to neviem predstaviť, že ako oni vyrábali tieto materiály, ale sú veľmi trvácne a veľmi krásne, vyzerá to ako taká skala, ale vidíte, že to tam je toto všetko nakreslené. Toto tam je všetko nakreslené, otlačené, alebo jak to mám povedať, urobené takéto reliefy. Tento bola meká hmota, ako taká plastelína. A do toho to takto nakreslili, všetko to vytvarovali, ten povrch krásne to uhladili, tieto rímsy, a veľmi si na tom dali záležať. Rôzne
tvári a malo to všetko zmysel hĺbší a pôsobenie tiež. Aj technický zmysel majú tieto prvky, tie oblúky a tie stĺpy. Tak nehádzali len tak halabala do stien kamene, ktoré by navyše bolo veľmi ťažké zohnať. Takýto elkový kameň, alebo dokonca sa mi zdá, že to ide okolo celej tej tehly. Nie, toto je takto taký elkový kameň, dve tehly, hej, ale z tejto strany je ten kameň akoby hladký, hej, že nemá žiadne výstupky, není to nejaký náhodný kameň, ale tiež to není odlomené. Vidíte, keby to bolo zase odštiepené, tak to vyzerá ináč ten tvar. Tak sú to rovné plochy. Je to rozstavené a stavené. Tuto je niečo, tak to vidí, že to je to poškodené. Tuto to dobre vidno v tejto stene. Preboha, kto súdny by takto staval, že mám tehly, lebo však vidíte, nad týmto je nastavených, ja neviem, milióny tehal možno, 100 000. A stávam stenu. Dobre, tak tu si dám tehly, tu taký blok, tehly, tuto také kúsky tehal, hej, tuto to vidíte, že to nie sú celé tehly, že šírka tehly je takáto, a tu je len polka, že to sa spojilo s týmto, ale nie, my si budeme hovoriť, že oni tam dali takýto kameň, a tu nám mali iba také polky, akože úspodložké, preštiepené tehly, tuto tu nejaká kaša. A tento kameň, alebo toto tu, tehla, poltehla tu na kameň z takéhoto tvaru, toto vidíte, že toto je spojené, jaký má tvar ten kameň. A tuto zase tehla, no to je blbosť. Toto boli všetko tehly, toto nedali poltehlu a takýto kameň, alebo túto takúto guču zrazu do tej steny a potom pokračovali zase pekne tehlami a tu zase nahádzali nejaké kamene, toto to troška vytlačilo. Nie, je to poškodenie teplom. A keďže je to poškodenie teplom na celom svete v rôznej miere, tak to musela byť celosvetová udalosť. To dá logiku, že to nevzniklo takéto poškodenie. No mohlo to byť aj akože v nejakých vlnách, ale myslím si, že bola jedna pôvodná udalosť a potom mohli byť ešte nejaké ďalšie skraty na nejakých ďalších miestach, menšie, neviem. Ako to presne bolo a kedy to bolo, to sa snažíme zistiť. Akože také tie časové údaje, ľudia hneď sa ma pýtajú, časovú osu, ale časové osy sú vymyslené. Nevieme, kedy to bolo. Môžeme to len nejako skúmať a podľa vlastností treba z toho materiála alebo poškodenia odhadovať, že kedy a v akej miere došlo k tomu poškodeniu. No ale tuto to vidíte, že to museli namalovať celé, lebo takto to opraviť nevedia, už tento finish, akože túto fasádu, čo tam boli tie materiály, geopolyméry, tieto stĺpy zostali zachované. To už nevedia opraviť, tak tam ste videli, ako tam iba švácajú tú omietku, alebo to úplne urobia novú fasádu v našom štýle, na bielo to namalujú a už z toho urobia niečo úplne iné. Hej, ako to bolo. Že to vidíte, že to malo taký pieskový, no podľa mňa takzvaný egyptský štýl troška mi tam príde. Hej. Aj keď mi povedia, že to je synagoga, všetko čo má kupoli, tak nazvú synagoga, čo má hen také okná, tak nazvú, že to je katedrála, ale to boli všetko budovy jednej civilizácie a boli to komponenty na celosvetovej sieti, z ktorých majú všetky tieto prvky nejaký aj technologický význam. Tieto stĺpy, všade to vidíme. Tieto striežky, všade to vidíme. Oblúky, tuto je taký kombinovaný. Tieto kúpoly, antény, všetko to malo nejaký význam a tuto vidíme to poškodenie. Nepodarilo sa im to úplne zamaskovať ani tým, že to prefarbili tú budovu. Lebo tuto je to úplne veľké kusy, tuto to vidíte, toto je tá časť, že to je tam stavené, je to ako menšie, alebo odtiaľ niečo vypadlo, to už neviem presne, tu je to zhorené, ani tá farba im tam nechytila. Tento vchod, dali tam novú strechu, aspoň to troška chránia, ale tá budova vydrží nesmierne veľa. No, ako tie nové materiály, toľko to nevydržia. Tu vidíte tie bloky, že to je poškodenie, a ináč tá budova je tehlová. No a tuto preto budovou boli takéto pomníky, akože to je železobetón, kus železobetónu, z ktorého trčia hrdzavé tyče. A to je akože pomník, tam takéto menovky, no neviem, akože je podľa mňa trapné. Ale tu vidíte celú, bolo ich tu viac, asi 6 alebo 7, nechápem, čo to má byť. Tuto vidíte celú tú budovu, jak to bolo akože ešte pekne všetké ornamenty, detaily a tuto vidno, že tu boli červené tehly, všetko,
len je to namalované, tu je to troška opadané. A tu vidíte, toto teraz malovali a už to biele, už je to v keli, tá omietka. Už je to popraskané, už to opadáva celé. Na rozdiel od tejto starej, pôvodnej, ktorá je síce opadaná, ale tu na niektorých miestach ešte stále drží a má akože rádovo viac, že toto môže mať maximálne 10 rokov, podľa mňa, alebo 20, možno aj menej, táto omietka, hej, táto, naša. A táto má stovky rokov. Ja neviem presne koľko, ale oveľa viac ako toto. A opadalo to podľa mňa možno aj kvôli tomu, tej udalosti X-faktor, že sa to tým teplom alebo tým prúdom nejak oddelilo. No tu vidíte v okolí tú brutalistickú, socialistickú architektúru, tieto bloky bez úplne nejakého, bez fantázie a bez estetiky a natlačené malé priestory. A tu vidíte vysoké, všetko veľké priestory, krásne tvary, ornamenty, detail. A toto má vraj 100 rokov a toto 50. No nebe a dudy, mi to nesedí. No a tuto je ešte lúčenie, tento kostol som išiel pozrieť a tu na taká katedrála a ďalší kostol. To som bol ešte popozeral, troška vám to polistujem, sú to staré budovy. Keď chcete, si to zastavte a popozerajte, ale podľa čoho to vidím, že to sú tieto románske štýly, že to je tá striežka, tieto imitácie stĺpov alebo stĺpy, oblúky, takže podľa toho môžeme identifikovať rôzne tieto stĺpy a rímsy a že není to úplne iba, že našvácané bloky. Všetko to bolo z tehál a takéto štuky rôzne na tých budovách. To neviem, či vám mám hovoriť, ale poviem aspoň stručnosti. V Lučenci sú asi 3 alebo 4 tieto artéske studne, odkiaľ je nejaká veľmi zdravá voda minerálna, taká trošku akoby slaná, a z hĺbky 300 alebo 400 metrov. A všetky tieto pramene a studne sú zo starého sveta. Aj v pramene v horách všetky to boli budovy kedysi a tam boli nejaký systém zavlažovací a vlastne krásna čistá voda vždycky odtiaľ vychádza z týchto prameňov, ale tam podľa mňa ešte funguje vnútri tej bývalej budove v tej hore na niektorých miestach tieto systémy. Akvasystémy, akvadukty a pramene v podstate. A potom oni mali fontány a záhrady na tých budovách a vodopády a tak ďalej. A neraz dneska to vidíme, akože to je príroda, ale takto isto boli podľa mňa vytvorené tieto artéske studne. Toto je tiež podľa mňa stará budova, ornamenty, oblúky a tak ďalej. A podľa mňa toto je akože zaplavené. Takzvaný mudflat, ktorý vznikol. Tá potopa bahna, alebo aj lávy niekedy, ale mohla tu byť aj láva kľudne v niektorých miestach a preto znie tam to poškodenie zo spodu tej budovy. A časť niektorých budov je zaplavená. Tuto toto okno nedáva zmysel, prečo je to až po zem. Tuto to síce nejak upravili. Toto už samozrejme nový obklad. Imitujú to, čo vidia na týchto x-faktorovaných budovách, že dole sú veľké bloky, niekedy aj na boku. Aj tu trošku klesá tá podlaha. Keď chcete, si to zastavte a preskúmajte. Vidíte, že to sú tehlové budovy. Toto je, to aj renovujú to niekde v tom Lučenci. Veľa je tam týchto štuk na budovách, oblúky, štuky, to je staršia budova, antenky. Vidíte, že to je stehál. Idem už rýchlejšie, lebo toto není sú meteorologické veci. Toto je exfaktorované. Štuky sa tam oplatí niekedy popozerať, čo tam majú, aké v tom starom meste. Aké znamenia, čo ja viem, toto je radnica, pozrite sa, čo tu majú na radnici. V znaku majú pelikána, rôzne samozrejme tieto erby, stuhy, toto je nejaký starý muž, možno nejaký mudrc, toto je nejaký vojak, helma, zbraň vyzerá taký ako rímsky nejaký vojak, rímsky takzvaný, hej. A samozrejme všade tieto štuky, môžete si to popozerať, pozastavovať si to, keď vás to zaujíma, alebo ísť do nejakého vášho mesta a pozrieť sa, tuto boli možno nejaké sošky, ale je to tiež podľa mňa stará budova, tieto pozerám a hľadám X-faktor, ale keď už sú takto renovované, tak už to je ťažko vidieť, čo je pod tým, či sú tam nejaké skaly, alebo tehly, alebo čo, ale tak hľadal som nejaké miesta, kde by to mohlo ešte byť, tuto ešte vidíte nejaký antikvitech pôvodný. Není tam kríž, ale je tam nejaký takýto ornament. Tu vidíte tie také katedrálovité troška ešte v okne stĺp. Reduta sa to volá, kongresové centrum, oblúky, hej. Toto je to námestičko také staré v strede, čo majú. Tuto je katedrála, kostol. Ďalšia, toto je radnica.
Vidíte, čo tam majú. Je to troška zničené. Ale majú tam tie štuky a tie stĺpy a tie oblúky a všetky tieto budovy sú zo starého sveta. Čiže sú tu podľa mňa oveľa viac, ako oni tu to tvrdia, že 1924, že bol postavený kostol. Neverím. Toto tvrdia, že 1810, táto reduta. Neviem, akože neverím tým dátumom. Možno, ale neviem, kedy presne bola udalosť X-faktora, alebo možno ich bolo aj viac. Alebo nejaké následky, ešte dozvuky. Tuto vidíte tento Bakchus, alebo jak sa to volá, zelený muž. A pelikána majú znaku. Toto je renovované, tu som nenašiel. Ale táto budova ešte, ktorú tu vidíte popredí, táto, tiež stará budova, tehlová, ale má akoby kamenný základ, čo mi hneď padlo do oka. Hej. Čo je blbosť. Že to takto nebolo vyrobené, to už my vieme, že tu došlo X-faktor udalosti. Ale chcel som nájsť o tom nejaký dôkaz, lebo nikto vám to neuverí. Že? Možno je to trochu opravené, tá šedá tam, tá malta, ale vidíte, že to je tá poligonálna architektúra. Že to všetko zapadá do seba v tých úhloch a predná strana je kvázi hladká, ale pritom není otesaná. Sú to spekance. Je to ťažké si to z tej hlavy odprogramovať, lebo si myslíme, že to takto stavali. Ale ideme sa pokúsiť nájsť o tom dôkaz. Tu na to už vyzerá podozrivo. Jak tu vznikli takéto akože priehlbeniny? No bola mňa tu bola nejaká expanzia tých tehál alebo niečo také a odtiaľ to treba zypadlo. Častočne to ide do chodníka. Vidíte to? Že to je vlastne, že to je také nerovné celé. Ako tuto sa im to podarilo také pekné rovné urobiť a tuto už nie. Ale tak to ešte nie je dôkaz. Toto je tam v okolí. Toto je tá istá stena z boku. Vidíte, že majú akoby aj rôznu farbu tieto skaly. Toto vyzerá ako keby to bolo mokré. Alebo je to iná farba. A nie je to mokré. Je to iba iná farba. Toto je šedá, toto je svetlošedá, toto je taká piesková, toto je taká tmavšia šedohnedá. Listy tam tieňa. No ale tuto je prvý dôkaz o tom, že to bolo stehál. O tom, že táto budova bola stehál. Je to v tieni trocha od toho stromu, ale je to jasne vidieť, že toto je skala, v ktorej vnútri sú tehly. Takže to nech mi páni geológovia vysvetlia, ako sa dostali tehly do tej skaly, aký to bol geologický proces, ktorý vytvoril takúto skalotehlu, ktorú použili v tomto skalovom múre. A toto je ďalšie, ospravedlňujem sa za ten prst, zrovna na takomto dôležitom zábere. Ale viete, čo tu je? Toto je tá stena, toto je vrchná časť tej steny, tuto začína chodník a tuto vidíte v tejto časti, že sú tu rôzne kaše, akože skala, ale v ktorej trčia tehly, rôzne akože otočené a rozlámané tehly a to je všetko dôsledkom toho, že celá časť bola rozstavená, ale tieto tehly sa už nerozstavili. A to stúhlo, to rozstavené a vo väčšine časti je kameň, takmer všade, ale ako vidíte, na niektorých miestach, toto je tretie miesto, zostali tie tehly a to nech mi nikto nehovorí, že to takto renovovali, alebo ja neviem čo, totálne nezmysly, akože jak sa dostali tehly do skaly a že to nikomu ešte nejak, a možno to niekoho aj trklo, ale čo? Čo má povedať? Chápete? No, tak tu sa stalo nejaká, neviem, jak to vzniklo. Ani sa nad tým ľudia nezamýšľal. Ja som sa nad tým nezamýšľal. Ani som to nevyhľadával, ani som to nesledoval. Ale teraz to vidím všade, že všetko sú rozstavené tehlové budovy, všetky hory a všetky skaly a všetky kamene, ktoré sú v týchto zrúceninách a v starých budovách, to boli tehly. A toto už len preletím, lebo toto už len sú nejaké zábery tam z mesta, tých starých budov, čo vidíte, že toto bola pôvodná architektúra. Všade tam si všimnete, keď si to posastavíte, tak si môžete pozrieť tieto krásna výzdoba, sošky, oblúky, štuky, ornamenty, veľké brány. Toto je čiastočne rozpadnutá na tom istom námestí. Všetky sú skoro renovované a táto nie je. Tak tu som si pozrel, lebo tu vidíte, že to je stehál a veľmi dobre som si všimol, že v spodnej časti je to x-faktorované. Že tu vidíte, že toto nedali takýto blok pod tie tehly, ale že to je zmenené, lebo to tam museli dať skôr. Chápete? A tieto, že to boli tehly všetko. Toto boli tehly. Aj tento blok, to si niekto myslí, to tam dali asi, nie? Taký pekný blok. To tam museli dať. Nie, nedali to tam. Je to tam vytvorené udalosťou X-faktor. A tu no je to poškodené. To vidím podľa toho tvaru bloku. Hej?
že to je blbosť. Jako by to tam mohli stávať? Nie. No už to len prelistujem. Nech to nie je dlhé, troška tie dostať. Táto katedrála, to sa vám mrzí, že som sa mi tam nepodarilo dostať. Priznám sa, nešiel som to celý, išiel som iba z jednej strany, lebo som sa tak tulal po tom meste a tu som si myslel, že hlavný vchod je z tej strany, kde je veža. Ale možno som sa mýlil, ale bol tam vchod, bol zavretý, aj tu bol vchod, bol zavretý a nikoho som tam nevidel ani v tej záhrade, tak som usúdil, že sa tam nedá ísť, aj keď možno z tejto strany sa tam ešte dalo ísť, to si ešte niekedy pozriem. Tuto je napríklad zaujímavé, tartarský grifon, lietajúci lev, v erbe nad touto budovou, ktorú teraz vlastní cirkev rímskokatolícka. Toto je tá katedrála, vidíte, že majú pelikána v erbe, masívne brány. Tieto so špicom, tie okná, hej, a s touto výzdobou sa to nazýva katedrála. Podľa toho si už budem povedať, že katedrála je katóda. Katedrála je katóda, toto je katóda a zem je plus tým pádom, hej, a ionosféra je, klemba je mínus, hops, pardon, klemba je mínus, nebeská klemba je mínus, takzvaná ionosféra, tá elektrika a tuto sa získava katódou, na priťahuje jóny a vytvára atmosférickú elektrinu. A všetky tieto prvky majú podľa mňa na to nejaký význam na vedenie treba z tej prvky. Nemusí to byť len elektrina, môže to byť možno aj nejaké iné formy energie. Je treba svoju predstavivosť úplne obmedzovať na to, iba čo poznáme. Vidíte ten dizajn tej katedrály, ale nedalo sa tam dostať dovnútra. Ešte nejaké ďalšie pekné budovy, poďte taká mozaika tehlová. Antiquitek, zase môj prst sa mi dostal trikrát, už si na to budem dávať pozor. Oblúky a tak ďalej. Ďalšia budova, Antiquitek, veľká strieborná väža. Tieto sú renovované, aj keď tuto už troška sa to rozpadá, lebo tá renovácia väčšinou nevydrží toľko ako tie pôvodné stavby. Ale vidíme, že aj tieto výzdobu, stĺpy, ornamenty, že to sa už nerobí na všetkých budovách. Toto je tá katedrála, tamto stĺporadie, troška som sa snažil spoza plotu vyfotiť. Tuto nejaký antikvitek, krásne ornamenty. Ešte niekoľko, vidíte, brána bola zavretá. Toto vidíme, že to je x-faktorované. To nestávali z takých skál. Niekoľko ďalších budov, ešte kohúta tam majú na tej katedrále. Nie kríž, to sa mi páči. Z viacerých miest ešte tá katedrála, tu vidíte, že sú to všetko tehlové budovy. Toto je ešte taký vchod, taká brána do takej ďalšej budovy, čo sa mi páčilo. Vidíte, ako to krásne klemby robili, to je všetko stehál, tieto stĺpy, to je všetko stehál, je to iba nejaký finish, nejaká úprava na tom dokončené, dalo sa tam vojsť do toho dvora. Takáto podlaha stará, to je tiež zo starého sveta, tieto kameninové podlahy, kde vidíte, veľmi kvalitné, veľa vydržia, krásne, všetaké vzory. Toto vnútri schodisko tiež, kované zábradlie. Toto je vnútri, tadiaľto som prišiel. Tam je tá strieborná strecha vonku na ulici, tá katedrála, a vnútri to takto vyzerá. To vyzerá, že tiež nejaká stará budova. Vidíte tie oblúky, toto, tieto gangy, alebo jak to nazvať, tieto pavlače, pavlačové domy. No a tuto niektoré štuky, ešte tam som chodil potom Lučenci, ale toto je už vlastne na dneska viac menej všetko, toto je zle otočené, ale môžete si to pozastaviť. Tuto ešte vidíte, ako bol stavan, že tu bola nejaká kovová konštrukcia, ktorá držala tie tehly, ale je to stehal všetko. Tuto to vidíte, celý ten dom je stehal, aj táto časť, všetko, tieto staré domy, tu na výzdoba, tieto sú renovované, ale tento nie je renovovaný, tam je to vidieť. Nemali vtedy z čoho iného, no toto teraz vidíte, že teraz je moderné dávať takéto obklady, ktoré imitujú vlastne ten X-faktor, akoby tie skaly, tú poligonálnu architektúru, lebo ľudia ani nevedia, čo to znamená, alebo ako to vzniklo. Ani ja som to nedávno nevedel. No a teraz už viem, ne? Už viete aj vy, stĺpy, oblúky, stará budova. Vnútri nejaké schodisko, vidíte to, tá výzdoba, je to renovované, podľa mňa to bolo farebné, všetky tieto veci, to nebolo len že jednofarebné, oni to mali krásne vyzdobené farebne. Tu vidíte nejaké ďalšie
štuky, čo tam majú, keď chcete si to poštudujte, alebo choďte do svojho mesta, do svojej dediny a popozerajte sa, čo tam máte, aké staré budovy a nájdete poškodenie. Príďte do skupiny na Telegram a diskutujme o tom spolu. OK, to je na dneska všetko. Ďakujem vám pekne za pozornosť. A tu som mal ešte také rybky. Kde to video? Tu je. S tým sa s vami rozlúčim. Lúčenci rybky. Majte sa krásne. Žite krásny život a hľadajte pravdu.